Takže dobrý deň, zdraví vás JCuber. Už v nadpise videa môžete vidieť, že to je solve na dvojku. Mám ju vlastne tak trošku rozmiešanú a môžem ju začať tak za chvíľku stavať. Takže 3, 2, 1. Jo. Tak to bol asi rekord zatiaľ na dvojku. Akože no, poviem, že som ju nerozmiešala akože tak, ako napríklad v tom unboxingu, alebo čo to bolo, ale akože snažil som sa ju docela dobre rozmiešať a asi to je môj rekord, takže vlastne som docela rád, že som dal rekord na dvojku v tomto videu. A vôbec som to ako neočakával, tak asi to bude tým, že ste ma možno povzbudili, pokiaľ hej, tak vďaka, ale vážne som to neočakával, takže to by mohlo byť na toto video všetko. Viem, že bolo krátke, ale vážne som neočakával takýto krátky solve, tak to by mohlo byť na toto video všetko zatiaľ. Dovidenia.